Peťa sa učí rýchlo, to je moto nových spotov Nike a v nich vystupuje aj basketbalista Rado Rančík. Rado, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Rado, tak ako si užil točenie s takou obrovskou hviezdou, ako je Peťa Vlhová? Bolo to veľmi príjemné, pretože Peťa je veľmi easy going človek, nerobí okolo seba žiadne caviky, je veľmi priateľská, je veľmi zhovorčivá, takže mi to veľmi uľahčilo, ale samozrejme nielen Petra, ale aj všetci ľudia, ktorí okolo toho pracujú, Jakub Koha, ktorý mal jasnú myšlienku o tom, ako by to malo prebiehať, takže všetky veci, ktoré sme robili, mali hlavu a petu a tým pádom to bolo jednoduché. My sme Peťu videli viackrát v spotoch s futbalovou loptou, teoreticky sme si ju vedeli predstaviť aj s tou tenisovou raketou, ale aké to bolo s tou basketbalovou loptou? Aké sú jej basketbalové zručnosti? Čo si ju musel po prípade ešte doučiť? Naučil som ju, alebo teraz snažil som sa ju naučiť v podstate všetko, čo nevedela, ale je veľmi jednoduché v podstate učiť človeka, ktorý má šport v vodzovkách v krvi. Hej. Peťa pochopila princíp toho, ako basketbal funguje veľmi rýchlo, naučila sa kroky veľmi rýchlo, strelbu, prihrávky, čo som jej vysvetlil, tak v podstate sa snažila nejakým spôsobom kopírovať a ja myslím, že za mňa teda klobúk dolu. Nehrala nikdy basketbal, tak ako mi povedala, takže dnes to bolo pre ňu kvázi premiéra a musím povedať, že na jedničku. Keby si sa raz vydal na trénerskú cestu, tak by si chcel mať takýchto zverencov, hej? Určite áno, určite áno. Každý kto chce a kto sa snaží, je pre trénera úplne ideálny zverenec. Vidíš aj v Petre Vlhovej to, čo možno považuješ v živote športovca a v tých ich vlastnostiach také najdôležitejšie, ja neviem, odhodlanie, vytrvalosť a tieto veci, má toto Petra? Ja si myslím, že ak by to nemala, tak by nedosiahla zatiaľ to, čo dosiahla. Je to pre nás, alebo pre našu malú krajinu, jeden z najúspešnejších športovcov, čo sa týka vôbec nejakej histórie. A Peťa má všetky atribúty, ktoré športovec a profesionálny športovec má mať. A na nej to vidieť, aj keď sme sa o tom rozprávali, tak proste všetky veci, ako ja neviem, presne vie, čo má robiť, ako to má robiť, prispôsobenie, komunikácia, drenie na tréningoch a tak ďalej, tak to všetko má zmaknuté, takže a sami vieme, že bez práce nie sú koláče. Jednoducho v profesionálnom športe je to tak, že pokiaľ naozaj nedáš všetko do toho športu, alebo možno to je tak, že čo do toho dáš, sa ti vráti. Mm-hmm. Takže asi tak. Petra urobila teda tie svoje prvé basketbalové kroky tu v Šamoríne na tej palubovke, ale ako si ty spomínaš na tie svoje prvé basketbalové kroky? S úsmevom na tvári, pretože mňa basketbal bavil od začiatku. Moja mama teda bola tá, ktorá iniciovala kontakt s basketbalovou loptou. Ona ma naučila také tie prvé kroky v rámci basketbalu. No a potom už keď som prišiel do BSC v Petržalke, tak tam tréner Šnírmachel, ktorý založil tú akadémiu, nás posunul všetkých dopredu. No a cez každú kategóriu, cez ktorú som prechádzal, tak jednoducho sa našiel tréner, ktorý ma posunul nejakým spôsobom dopredu. A ja si myslím, že aj vďaka tomu, že som v mladosti mal takých trénerov, ktorí mi ten basketbal kvázi uľahčili a posunuli ma v ňom dopredu, tak som z toho mal radosť a tým pádom som chcel to robiť ďalej. V minulom a nedávnom období naša basketbalová reprezentácia si vyskúšala hrať proti tej povedzme, že veľmi silnej kategórii. Hrali sme proti Srbom, Belgičanom, Lotyšom v kvalifikácii. Ale moc veľmi sme si dobre neviedli. Čo by sme mali urobiť, aby sme sa vyrovnali týmto top krajinám? Alebo aby sme sa aspoň začínali vyrovnávať? To je tak náročná otázka a hlavne nie je na mňa asi, pretože ja nie som ten, ktorý je v rámci týchto záležitostí kompetentný, ale pre mňa je to, základ je začať niekde u mladých hráčov, vzdelávanie trénerov, a je veľmi dôležitá záležitosť a potom postupné budovanie, to nie je záležitosť, ktorá sa stane z roka na rok, to je niečo, čo sa buduje
15-20 rokov. A keby sme sa pozreli na nášho najbližšieho suseda Česká republika, tak tam sa to dialo, tam majú akadémie, v ktorých vyrastajú nové a nové talenty a dokazujú to, že sa tá reprezentácia dá systematicky doplňať a samozrejme s tými elitnými hráčmi, ktorí oni majú, ktorí vyrastali v týchto akadémiách, sa dokazujú presadzovať ďalej a ďalej a skončili šiestý na svete ako klobúk dolu, to je neuveriteľný pokrok, ktorý oni urobili a ja si myslím, že toto je práve tá formula, na ktorú by sme sa my mali pozrieť, lebo je to krajina, ktorá je nám blízka, je to krajina, ktorá je vedľa nás, je to krajina, ktorá bola v tej istej situácii ako my. Takže získavať od nich informácie a snažiť sa posunúť ten slovenský basketbal týmto spôsobom dopredu. Ty si zažil nejaké úspechy, hral si tie popredné súťaže Ligu majstrov a tak ďalej, aj tvoj brat bol veľmi úspešný. Čo by si ešte chcel zažiť už možno potom, po tej aktívnej basketbalovej kariére, už počas toho basketbalového dôchodku, čo by si ešte chcel zažiť ako taký fanúšik, čo je takým tvojim snom z toho slovenského pohľadu. Budeme na olympiáde alebo niečo podobné? Zažiť by som to chcel, reálne to nevidím, ale pre mňa, samozrejme, že tí chalani, ktorí hrajú basketbal, ja im držím palce, ale pre mňa už to nie je zďaleka ani taká priorita, pre mňa je skôr priorita to, aby som videl, ako moja dcera rastie, ako sa ona prediera nejakým tým svojim chodničkom, životom. A to je pre mňa taký základ, aby bola zdravá manželka Deto a aby sme si vedeli užívať života a ten basketbal vždy bude v mojom srdci, vždy budem sa snažiť ho hrať a nejakým spôsobom prezentovať ho aj v rámci Európy, keďže som členom mládeže komisie FIBA. Takže dúfam, že sa to bude nejakým spôsobom toto celé takto uberať a že basketbal na Slovensku bude rásť a budeme ho propagovať a budeme ďalej pracovať s mladými a novými talentami. Tak veľmi poeticky si to ukončil, takže už aj netreba veľmi čo k tomu dodať, takže Rado, díky moc. A ja ďakujem veľmi pekne. A budeme sa vidieť a počuť pri ďalších videách s ďalšími skvelými športovcami. Majte sa. Ahojte.